Pekný deň všetci, vitajte pri počúvaní a sledovaní nového dielu podcastu Erasmus plus inšpirácie, kde už asi 2,5 roka brutálne inšpirujeme a dnes so mnou bude inšpirovať Jakub Jablonský, slovenský divadelný, filmový herec, tanečník a zároveň aj absolvent mnohých podcastov a rozhovorov, takže toto pre teba určite nie je nové. Ahojte inak. Nerobím to bežne, ale v tomto prípade som to urobil, lebo išlo o Erasmus, a čo je výborný projekt a čoho som fanúšik a hlavne absolvent. Tento podcast je v podstate ten priestor, kde sa rozprávame o tých mobilitách, o tých výmenách, čo tam ľudia zažili, a čo im to dalo a ako ich to možno zmenilo. Takže aj ty si v našom tíme, to je vlastne dôvod, prečo si sem voláme občas aj celebrity, si naša druhá celebrita. Ináč. Ja nie som celebrita. No, dobre, o tom sa poďme porozprávať trošku. Čo ty vnímaš? Akože, ty to vnímaš negatívne, ten pojem, že celebrita, alebo vnímaš to ako niečo fajn, keď už máš ten status? Neviem, ja som verejne známa osoba, ale celebrita pre mňa sú iní ľudia. A pre mňa by mali byť iní ľudia, teda v mojom ponímaní. Akože nie niekto, kto je ako ja. Ja som sa akože zo dňa na deň stal verejne známou osobou kvôli televíznej show. Ale nič som neurobil zatiaľ také pre spoločnosť, aby ma mohli ľudia nazývať. Aby som si mohol niesť status celebrita. Pre mňa sú to lekári a lekárky, učiteľky, učiteľia. Toto by mali ja takto vnímam ľudí, ktorí by mali byť klasifikovaní ako celebrity, o ktorých by sa malo viac rozprávať, nie o nás. Dobre, OK. Agree to disagree. Možno ľudia rozhodnú, lebo už aj tým, že si sa stal verejne známou osobou, ako to ty nazývaš, tak možno si už pozitívne ovplyvnil nejakých ďalších ľudí. Skrz aj niektoré veci, ktoré si už povedala, boli celkom zaujímavé a poučné. Náražam napríklad aj na to, že si otvorene povedal o tom, že kedysi, keď si bol mladší, tak si mal takže extrémnejšie názory, alebo že ťa to tam ťahalo kvôli prostrediu, v ktorom si vyrastal. A toto musím povedať, že to dá strašnú odvahu, takú chlapskú odvahu a gule povedať v určitom momente, že ja mýlil som sa a proste idem sa vzdelávať a idem sa snažiť byť iný. To je ináč veľká vec. Čiže za mňa už len preto by si mohol byť celebritou. Neviem, či akože hovorím zle, alebo... Nie, akože áno, bolo to takto, bolo to presne tak, mal som radikálne názory a bol som ovplyvnený prostredí, v ktorom som vyrastol a bola to cesta sa odtiaľ akoby dostať a zmeniť tie názory, za čo som veľmi vďačný, že ľudia mali v mojom okolí trpezlivosť so mnou, ale je to len taká osobná práca na sebe v podstate. Stále pre mňa je to hrozne zvláštny ten pojem celebrita, neviem si pomôcť. OK, viem, že lebo to môže zo dňa na deň zhasnúť. Vieš, že ja už mal som raz pocit, že už som akoby sa etabloval v nejakej televízii a potom skončil projekt, ktorý som robil a znovu som sa vrátil k čašničine a k kuriérovi a takýmto veciam, že ľudia to nazývajú možno, že bežnejšiemu povolaniu, a keď každé povolanie má rovnakú hodnotu, to je dôležité pre spoločnosť, ale viem, ako rýchlo môže zhasnúť tá bublina slávy. Čiže to, čo sa teraz deje, je veľmi vďačné, ja si to veľmi vážim, ale nerátam s tým na celý život. Je to stále konštantná práca na tom, aby to vydržalo. Dalo ti aj toto takú dávku pokory, presne, že už si mal pocit, že si trošku na vrchole a potom si sa naspäť vrátil, ako keby znova si musel vyšľapať tú cestu opäť. Určite áno. Čiže už to bereš s rezervou. No jasné, čiže je to bublina. Do nosa ti už nenaprší. No, teda dúfam. OK, tak ináč ty si prvá celebrita, ktorá o sebe tvrdí, že nie je celebritou. Aká bola tá cesta z toho stredného Slovenska, možno presne z toho okolia, kde boli tie, aj nepoviem, že zlé názory, ale boli také možno veľmi také zabarikádované. Ty si spomínal jedno meno, pani Oľhová, ktorá bola pre teba takým človekom, ktorý ťa možno vytrhol z toho prostredia a ukázal ti niečo iné. Kedy to prišlo? V ktorom veku asi v tvojom živote, že tá pani Oľhová zohrala tú zásadnú rolu? Niekde v 2. ročníku na strednej. 2., 3., 4., keď som s ňou bol v intenzívnom kontakte, keď ma učila. Ja som totiž to najprv bol na inej strednej škole a potom som po 1. ročníku prestúpil na štátne konzervatórium zo súkromného. A stretol som Janku Oľhovú, ktorá ma 3 roky učila a brávala ma veľa do divadla. Veľa sme spolu cestovali vlakom, čiže sme sa veľa rozprávali. A veľa sme navštevovali divadlo v Bratislave alebo v Martine. Ja som vydával nové a nové inscenácie a prijímal nové podnety k premýšľaniu nad témami, či už radikálnymi alebo všeobecne akože globálnymi o svete. A ona veľmi trpezlivo so mnou viedla diskusie, ktoré boli úplne iné ako tie, ktoré som viedol doma. A mne sa tak pomaly začalo vlastne otvárať tá myseľ a mozog, že možno veci nie sú tak čierno-biele, ako som ich doteraz videl, a tak riešenia nie sú také jednoduché.
No a vďaka nej a vďaka literatúre, ktorú mi odporúčala a vďaka tomu, že ma brávala do komunity umelcov a z rôznych sfér, tak som sa začal nad vecami zamýšľať a začal som byť hladný po vzdelaní vo všetkých oblastiach, nielen v jednom, alebo nielen akoby, že tunelové videnie na témy, ale trošku to otvárať. Myslíš, že to je tá cesta k tomu, tá trpezlivosť? Lebo niektorí vravia, že ani tá trpezlivosť, že to nie je cesta, že to by si ju musel mať nekonečne veľa, ale podľa teba, aj keby ty si napríklad teraz chcel pre niekoho urobiť to, čo pre teba urobila pani Oľhová, tvoja profesorka, tiež si myslíš, že tá cesta je nekonečná trpezlivosť a snažiť sa viesť diskusiu? Má to podľa teba zmysel? Skúsil si to už na niekom? Na rodičoch. Áno? Áno. Úspešne? Myslím si, že áno. Akože stále majú svoje názory na niektoré veci, ale minimálne už nie sú voliči radikálnych strán a nemajú ani tak radikálne a skreslené názory o svete, že to už nie je také čierno-biele. A hlavne začali aj viac cestovať a veľa tých diskusí zo začiatku boli hádky, potom to už bolo také tolerantné, trpezlivosť a veľa lásky a v tom, že vlastne že sme jedna krv a môžeme mať rozdielne názory, ale poďme sa o nich baviť. A čo mne vždy napríklad funguje na ľudí a fungovalo mi to aj pri mojich rodičoch, je to, že keď niečo povedia, čo mne príde úplne z cesty, alebo je to úplne, že je to blúd, tak sa pýtam na zdroje. A vtedy tá diskusia naberá úplne nový rozmer, lebo tí ľudia zrazu nemajú zdroje. Ale stále trpezlivo. Áno, akože to nie je to cez hádku a cez krik. Že to nikdy podľa mňa, akože kde tlak vyvoláva odpor. Takže si v podstate svojich rodičov ako keby ovplyvnil. Môže byť. Myslím, že áno. Ty povieš, že nie si celebrita, normálne. Vylejem vodu. Dobre, je taký citát, že fašizmus sa lieči čítaním a rasizmus cestovaním. Poďme k tvojmu cestovaniu. Ty totiž to máš za sebou jednu krásnu mobilitu v rámci programu Erasmus+, veď preto tu sedíme. Veľká Británia, myslím, že tu aj málo čo máme zastúpenú, väčšinou to boli Španielsko, Taliansko, čo tu hostia rozprávali. Veľká Británia, možno aj preto, že nie je až taká exotická, keďže sa tam dá letieť relatívne rýchlo a lacno. A bola to tvoja voľba, alebo bolo to niečo, čo si zobral, lebo to vtedy bolo na stole? Bola to moja voľba, lebo pri mojom povolaní a pri tom, čo som študoval, teda herectvo, nemôžem ísť do krajiny hovoriacej jazykom, ktorým neovládam, pretože by som nevedel akoby nabehnúť. Nechcel som byť v programe, ktorý ma odčlení od tých študentov, ktorí sú domáci. Jasne. Čiže som hľadal krajinu, rovno som išiel po Anglicku, samozrejme, anglicky hovoriacu, kde môžem byť priamo hodený medzi študentov do ich triedy. Lebo sú programy niekde, aj u nás to tak funguje, lebo prídu vlastne sem študovať zahraničný a neštudujú po slovensky to herectvo, ale oni majú akoby separátny ročník, kde my s nimi nemáme kontakt. Aha, to je dosť na škodu, nie? No je, hej, akože podľa mňa je. Oni sa učia akoby naše techniky, alebo niečo, čo my tu akože primárne sa učíme na herectve, ale neučia sa to s nami kvôli jazykovej bariére. A v Anglicku bola tam možnosť vstúpiť rovno do toho ročníka a byť v kontakte s nimi. A to som vlastne chcel, lebo to podporovalo aj moju angličtinu a hlavne aj ten akoby, že kontakt s tým prostredím a s kultúrou. No ináč hereckú mobilitu sme tu nemali. To je fakt, že prvýkrát. A je málo týchto hereckých mobilít, čo viem. No presne, málo o nich počuť, málo sa rozpráva. Možno veľa ľudí aj z tvojho fachu má pocit, že Erasmus Plus nie je úplne určený pre nich, že to je skôr asi na nejaké odborné zručnosti, digitalizácia IT, ale teda aj umenie má svoje zastúpenie. Povedz nám o tom, že ako vyzerala tá herecká mobilita. Bolo to nejaké konkrétna škola? Bola ona prepojená aj s nejakým konkrétnym divadlom napríklad? Táto, kde som ja bol, nie. Tam sa stala taká vec, že mňa najprv prijali na Royal Academy v Londýne. Lenže oni mi ponúkali, ja som bol v bakalárskom ročníku vtedy na VŠMU, a oni mi ponúkali program, ktorý trval až do začiatku apríla. No a to u nás neprešlo akreditačným systémom, takže som musel hľadať inú možnosť a potom som našiel teda Falmouth University, to je Cornwall, to je taký ten cíp, kde je najjužnejší bod Anglicka, to je pod Írskom, taký výbežok. Veľmi krásna príroda, tam je nádherné útesy. A tam mi teda ponúkli ten polročný program, ktorý som vrátil na začiatku februára. Bol som od septembra do konca januára tam. Tá škola bola ďalej akoby, že od väčších divadiel. Boli tam divadla samozrejme, ale v tom Anglicku tie divadla fungujú trošku inak ako u nás, že tam nie sú súbory,
U nás divadlo je také, že máš súbor, máš povedzme, že 20 členný súbor a s ním konštantne pracuješ a sem tam máš nejakú hosťovačku. Oni majú tak, že na každú inscenáciu sa robí akoby nový casting alebo sa vyberajú najlepší z najlepších z tej sezóny. Aj Národné divadlo tak majú, myslím, že spravené, že a viacero krajín to tak má, že tam hrajú daný rok najlepší z najlepších z toho roku. Že sa to tak točí a mení sa to. A väčšinou oni nás skúšajú jednu alebo dve obrovské inscenácie a tie hrajú potom neviem, 4-5 mesiacov, a potom sa stiahne a spraví sa nová inscenácia. U nás sa to tak inak robí. U nás sa spraví niekedy 12 inscenácií každý rok a iba pribúdajú do toho repertoáru a hrajú sa raz za mesiac a dvakrát za mesiac. Tam sa hrá, že 6 dní v týždni to isté. Bol si jediný zo svojho ročníka, alebo minimálne teda z jediný vašej zo školy? svojho ročníka. Z môjho ročníka som bol jediný, ktorý bol na Erasme. Wow. Ono je veľmi málo. Nikto nechcel, alebo... Je tam istý strach, lebo to moje povolanie, v ktorom som, sa veľmi ťažko sa akoby, že hľadajú tie cestičky k tomu, že u nás je fajn byť talentovaný, a šikovný a precízny a bla a všetko okolo toho, ale je to veľa o šťastí. A už raz, keď dostaneš takú ponuku, tak keď sa jej chytíš, tak sa to začne nabalovať. A ja som mal v sebe taký ten strach, že keď odídem, tak bude ťažké sa znovu do toho vrátiť. Ale zároveň som si povedal, že ak sa to podarilo raz, tak sa to môže podariť aj druhýkrát a mám možnosť získať nejakú novú skúsenosť. Nehovorím, že predtým, akože ako som išiel na Erasmus, som už bol etablovaný, to v žiadnom prípade. Ja som nebol ešte etablovaný 2 roky po škole, lebo prišla korona a robil som všetko iné, len nie herectvo. Ale bol tam istý strach z toho, že mi niečo ujde doma, že mi ujdu castingy, že mi ujdu možnosti niečo natáčať a tak, ale spätne neľutujem ani jednu z tých rozhodnutí, ktoré som robil a vôbec už neľutujem to, že som bol na Erasme a že som pol roka sa učil bojovať sám so sebou a byť trpezlivý so sebou a hľadať si systém. Je to taký zvláštny druh samoty, ten Erasmus, ale taký krásny, že človek je nútený spoznávať nových ľudí a vytvoriť nové priateľstvá veľmi rýchlo, lebo inak sa bude cítiť osamotený, ale je to veľmi obohacujúce a posilňujúce podľa mňa pre jednotlivce. A hlavne podľa mňa, keď som sa vrátil a mal som už písať diplomové práce a bakalárske práce, tak to bolo hrozne easy, lebo tam sme to písali v harvardských smerniciach, čo ma dosť vyšokovalo. Čo to znamená harvardská smernica? No, že tam strašne veľa pravidel, ktoré treba dodržať aj pri citáciách a pri tom, ako má tá úprava vyzerať a koľko z toho môže byť akoby čerpané z odbornej literatúry, koľko toho musí byť vlastného a tak. A vlastne u nás nemáme až tak prísne tie smernice, čiže keď som sa vrátil, ja som diplomovú prácu, neviem, či to je chválihodné, ale ja som ju napísal za 2 dní, lebo akože už som mal taký systém vytvorený a napísal som ju na AA, že to nebol akoby blúd podľa všetkého. Len akoby už to, že to bolo náročnejšie niekedy v živote mi prinieslo to, že keď už potom prišlo na lámanie chleba tu na získanie titulu, tak to išlo takto. No to je to známe, že ťažko na cvičišti a potom ľahko na bojišti, takže to sa úplne uplatnilo u teba. Ale tam sa furt píše akoby všetko, že tam sa píšu semestrálne z každého predmetu, niekedy sa píše každý 3. týždeň taká práca, lebo tam tá škola fungovala úplne inak ako tu, že my máme nejaké predmety, ktoré ideme dookola sa akoby, že rotujú to isté, že sa učíme jednu techniku a tu cibríme, ale my sme tam máme málo workshopov na môj vkus a oni tam majú tak, že my sme mali napríklad 2-týždňový workshop na nejakú hereckú techniku a potom sme 2 týždne museli sami pracovať s tým, čo sme sa naučili na workshope a vytvoriť nejakú performance z toho. A potom následne na to napísať semestrálnu prácu. Mal si aj reálne čas sa venovať akože praxi, keď vravíš, že toho písania tam bolo naozaj veľa. Predpokladám, že to bolo ťažké, no akože jedna z otázok bola, že či bol ten Erasmus aj zábavný, ale teda asi bol to spracovný, keď vravíš, že to bolo ťažké. No ono sa k tomu, záleží k tomu, ako sa k tomu človek postaví. Hej, že ja som tam išiel čisto za tým, že ja som chcel čo najviac času stráviť v tej škole a najviac času stráviť napracovaním na sebe a tých technikách a nešiel som tam hľadať parties a krásna čas. odpoveď. Dole, čo máme kolegov zo Sajku a vám tak tlieskajú teraz, lebo to nie, že to chceme počuť, samozrejme a možno ty si až taký asketický príklad toho, my by sme chceli počuť, že je to tam príjemné. Dá si to užiť, samozrejme, akože mal som voľný čas, ja som si hneď na začiatku kúpil neopren a chodil som sa pravidelne kúpať a našiel som si aj ten čas pre seba, ale pre mňa to, že som tam išiel minúť aj také peniaze a že som išiel sa odstrihnúť od toho všetko, čo sa deje tu a riskovať potom akoby ten ťažší návrat naspäť, tak som chcel využiť naplno práve voči smerom k tomu vzdelaniu, lebo je to jedinečná príležitosť študovať v zahraničí v podstate zadarmo, že to niekto zatiahne za vás. A podľa mňa to treba využiť naplno. A stalo sa to reálne, že keď si sa vrátil, tak si cítil, že ten štart je
je ťažšie, že si o niečo prišiel? Ani veľmi nie, práve, že to bolo také, že on študoval v Anglicku. Aha. Zrazu tam bol taký nový status pri tom, že taká nálepka, že no ty si boli aj v tom Anglicku, že hej, bolo, to je super a toto. A ešte o to, že tých hercov, ako vravíš, je fakt málo, čo chodia na tieto mobility, takže ešte viac ako keby vyčnieval nad tým. Máme veľa maďarských Slovákov, ktorí chodia do Maďarska na Erasmus a takto, alebo Čechov slovenských, alebo do Poľska ešte chodí pár ľudí, lebo to sú veľmi blízke krajiny a jazykovo. Teda nie Maďarsko, nie, ale keď je maďarský Slovák, tak samozrejme je mu to veľmi blízke, druhý jazyk materinský. Ale do tohto Anglicka ja okrem seba poznám ešte 2 ľudí, čo boli predo mnou. A neviem, či odtedy niekto bol. Možno, hej, dúfam, že hej. V EU sme 20 rokov. Mnohí hovoria, že to je úspešný príbeh toho Slovenska od toho roku 2004. No a možno aj teraz taká malá porovnávačka, lebo 2004 to si mal 9 rokov. Dobre, vtedy si asi intenzívne nevnímal naše členstvo v Európskej únii, ale teda v tom priestore, kde si potom vyrastal a boli tie názory trošku také radikálnejšie. Ako si vnímal vtedy Európsku úniu a ako to vieš porovnať s tým potom cestovaní, čo si aj zažil, aj tie možnosti, že čo vlastne ponúka program Erasmus+, ktorý je ešte starší, je 35 rokov, tiež super idea a myšlienka. Vieš sa tak ako keby vrátiť naspäť a porovnať si, že ako si vnímal tú Európsku úniu predtým a ako ju vnímaš teraz? Vieš, ja si myslím, že vtedy, keď sa to udialo, tak aj väčšina spoločnosti bola rada. Akože to je moja spätná... Veď referendum v podstate rozhodlo vtedy. Veď ľudia rozhodli o tom, že to chceme. A ja si dokonca ani nemám takú spomienku z toho obdobia, že by ani doma sa riešilo niečo, že to je zlé. Ono to prišlo až tak neskôr a tiež je to istá forma politického ťahu, tak vnímam, akože nadávať na tú Európsku úniu. Ty si absolvoval teda tú jednu britskú mobilitu. Ťahalo ťa to ešte potom niekedy vyskúšať ten program Erasmus+, alebo už v tvojom živote na to, tým ako sa vyvíjali veci, proste nebol čas? Nebol čas. Bolo tam ešte taká ambícia ísť po škole a vtedy prišla korona. A tá už zastavila to úplne a ja už som potom stratil možnosť akoby využiť program. Ďalšia zaujímavá téma, ktorú sme s tebou chceli prebrať, je participácia. Teda nejaké podieľanie sa na rozhodovacích procesoch, alebo teda také aktívne občianstvo. Neviem, že či si ty momentálne takže veľmi aktívny, alebo nejak sleduješ, alebo sa snažíš participovať, ale možno je zaujímavý pohľad. Prepáč, že znova idem teda do tej minulosti a do toho okolia tej Banskej Bystrice, ale mňa strašne zaujíma, že teda keď si bol v nejakom tom prostredí, tak akú úlohu zohrávali napríklad učitelia, hej, lebo to je formálne prostredie formálneho vzdelávania. A normálne, že dať teraz možno také odporúčanie pre tých učiteľov alebo pre tie decká, ktoré sú a možno sa chcú tiež nejako vymaniť z toho. Zlyhával tam podľa teba možno aj taký ten prostredník, lebo teda niečo je doma a potom niečo je v škole, hej, že ten učiteľ, dokonca počas korony tam sme videli takú veľmi zlú štatistiku, že strašne veľa učiteľov na stredných školách má, že extrémne názory, radikálne a že niekedy aj otáčajú ten dejepis na hodinách. Ty si to zažil, alebo... Ja som mal výborného dejepisára našťastie, ale viem, že sa to deje, lebo som fungoval na základnej škole chvíľu ako pedagóg a vychovávateľ po korone, keď som sa už bol unavený z brigád, tak som potreboval TPP na chvíľu, nech sa trošku môj život upokojí. A bol som na super základnej škole, oni boli hrozne zlatí a benevolentní k mojim potrebám, keď som potreboval. Vedeli, že primárne sa potrebujem rozbehnúť v tom herectve, ale poskytli mi dobré zázemie, kde ja som robil maximum, čo som mohol, oni maximum toho, aby mi pomohli. Ale čo mňa vlastne štve na tých základných školách, primárne, v stredných to sa mi ťažšie hodnotí, lebo tam som, odkedy som tam bol, nebol. Tak mňa štve to, že sa stále funguje ten systém bifľovania sa a memorovania bez prepájania predmetov. Ale to je také prepletený reťazec problémov. Vieš, že my kým neohodnotíme finančne tých pedagógov, tak oni nebudú mať motiváciu tomu venovať ešte viac času, lebo už takto vlastne ten učiteľ neskončí že doučí o 2:00, ešte pre ňo znamená, kým dorieši veci, že do 5:00 ešte sedí v robote v tom kabinete a potom ide domov, musí sa ešte pripravovať na ten ďalší deň a častokrát to do noci pripravuje písomky alebo prezentácia a podobné veci a je to za smiešné peniaze. Robota, ktorú málo kto vidí, to je tá neviditeľná robota. Ktorú málo kto vidí a nie je zaplatená, čiže vlastne nemotivuje tých ľudí, aby sa dovzdelávali a do toho je tam vlastne problém toho, že ich je málo
a málo mladých, ktorí by do toho chceli pustiť a tých starších by bolo treba prevzdelať a preškoliť, ale tá škola vlastne nemá čas ani kapacitu ich pustiť na tie školenia. Lebo tie školenia väčšinou, a ja som to videl aj v priamom prenose, že sú v časoch výučby. To znamená, že oni ich nemôžu pustiť zo školy na preškolenie alebo do vzdelanie sa, lebo nemá kto učiť za nich. A tak sa to tak točí v jednom kolečku, že vlastne začnú tí pedagógovia stagnovať a neposúvajú sa ďalej a tým pádom nevedia posunúť ani toho študenta ďalej a už idú len podľa naučených osnov a učia memorovať decka a vlastne neprepoja sa nikdy tie predmety medzi sebou. Ty si spomínal toho dejepisára. Už sme spomínali pani Oľhovú. Jeho nemusíme menovať zase, aby to nebolo také... Ja, on už je nebohý chudák. Alebo Ondrej Krnač sa volal. A bol to výborný slovenčina a dejepisár. Raz sa so mnou stavil, že keď napíšem diktát na jednotku, tak mi dá čokoládu. Nikdy som ju nedostal. Ale bol som veľmi blízko párkrát. Mne slovenčina hrozne ťažko išla gramatika. No ináč paradox, nie? Že si teda herec ale asi nie je tá písomná forma, skôr tá performance, tá výslovnosť, to všetko to si musel pilovať. Ináč diktáty tiež u mňa hrozné, šialené. Ale dejepis som tiež zbožňoval a mám zo pár mien tých učiteľov, ktorí zohrali zásadnú rolu, prečo ten dejepis teda nebol pre mňa strašiakom. A čo si mal najradšej na dejepise? Práve toho pedagóga, keď on prepájal veci. Keď vytváral kontinuitu akože medzi udalosťami, že ich neoddeloval od seba. Že to je presne to, čo hovorím, že vlastne že svet je akoby taká akcia vyvoláva reakciu a všetko so všetkým súvisí a nejako sa ovplyvňuje, ale my na tej základnej škole to všetko tak otrhávame od seba. Nie sú tam tie dôsledky a vlastne nie sú tam ani príčiny, čo sa dialo. Že my sa naučíme, že čo sa stalo, ale nevieme prečo sa stalo a nevieme potom, že čo to vyvolalo zase v zápäti neskôr. A v podstate ten kontext je asi najdôležitejší presne kvôli tomu. Áno. Keď poznáme ten kontext, tak si vieme ako keby všimnúť nejaké aj podobnosti ktoré sa Veď to je presne opakujú. To, že my sa učíme, že učíme prvú svetovú vojnu a učíme druhú svetovú vojnu. A veľmi rýchlo prebehneme alebo ignorujeme to medzivojnové obdobie a to je to najdôležitejšie, čo sa udialo. To Stefan Zweig a jeho kniha Svet včerajška, ktorá hovorí medzi prvou a druhou svetovou vojnou o udalostiach. A to je to, čo by sme mali práve teraz, keď sa to deje, učiť. A to je tá tichá zmena spoločnosti, ktorú ignorujeme. Ktorú nechávame ísť pomedzi prsty, lebo ešte sa nestalo nič vážne a pomaličky vlastne sa mení tá spoločnosť a menia sa názory a polarizuje sa a ľudia začínajú byť agresívni voči sebe a politici preberajú moc a vzniká autokracia nenápadne a zrazu sa to stane. A zrazu je vojna. A potom my učíme len tú vojnu, ale neučíme, že prečo vznikla tá vojna. Keby sme ju učili dôsledne, tak si ľudia uvedomia, že Pane Bože, vedia, žijem momentálne stránku z učebnice dejepisu. Napríklad. Ako nám to mohlo uísť. Čiže dejepis, kontext, dobre ho učiť. Čo podľa teba ešte, možno aj tebe chýbalo na základnej alebo na strednej škole a ocenil by si to teraz spätne, keď sa pozerá, že prečo som túto informáciu dokoľu nemal. Mne napríklad strašne chýbalo, že som netušil, čo robia napríklad orgány politické alebo teda v riadení štátu na Slovensku, alebo že ako funguje samospráva. Čo sú super informácie. Asi by ma nudili v tom čase, ale mám 33 a dozvedám sa to teraz. No, na to sú vzdelaní ľudia, ktorí by mali zistiť, v ktorom momente so psychológmi detskými a tak, že v ktorom momente by to malo prísť. Ja by som veľmi bol rád za finančnú gramotnosť už na strednej škole. Keby na strednej škole niekto vysvetlil, ako fungujú financie, tak môj život mohol úplne inak vyzerať teraz. No, že ja som flashbacky svojich zlých finančných rozhodnutí. Veď práve, že ja som aj počas vysokej školy urobil veľmi veľa zlých rozhodnutí a veľa vecí som odkladal až vlastne po tej vysokej škole, keď sa prvýkrát dozvala sociálna poisťovňa a zdravotka. Tak som si začal uvedomať, že ty kokso, že koľko ja musím platiť tomu štátu. A teraz mi to nikto nepovedal, až kým to neskončilo, že to je taký šok. Tiež to všetci povedia, že neznalosť zákona neospravedlňuje. Ja to beriem, áno, ale nie je ten štát práve ten, ktorý má ma pripraviť akoby na ten život, že nie, že ja potom postupne mi prichádzajú listy, koľko mám platiť a ja si uvedomujem, že z čoho? Áno, asi sme na jednej lodi. Všetci jasne sme na jednej lodi. Čiže finančná gramotnosť za mňa, informatika je hrozne podcenený predmet. To je... Myslíš, že stále? Aj teraz v súčasnosti? Lebo ja to tiež neviem veľmi dobre zanalizovať, lebo teda už som dávno bol na základnej. Z toho, čo som videl, tak áno. Áno? Ale minimálne akože moja osobná skúsenosť je, že málo. Nehovorím za všetky školy, ale myslím si, že na to chýbajú učitelia. Chýba na to technológia na tých školách, akože, lebo tie počítače sú staré. Aj na nich sa dá samozrejme veľa naučiť, ale
Nemám pocit, že by na tých školách sa učilo kritickému mysleniu, čo sa týka informatiky a to, ako dohľadávať informácie a hľadať zdroje. A zároveň základné programovanie a tieto veci by mali byť podľa mňa súčasťou základného vzdelania už, lebo, a to je výborné, to presne však aj Harari to píše, že už my, keď sme boli na škole, tak vlastne my sme nemali úplne predstavu o tom, aká bude táto doba, čiže sme nevedeli úplne pripraviť sa. Teda nevedeli sme byť dostatočne pripravení tým pedagógmi na to, čo nás čaká. A teraz už to božne vieme, že čo bude vlastne vyžadovať spoločnosť od tých detí, ktoré sú teraz na základnej škole. Ale minimálne musíme tušiť a vieme, musí nám byť jasné, že to bude digitálna doba a že tá informatika by mala byť viackrát ako raz za týždeň a mala by byť o viacerom informácií akože obohatená ako len o to, že skicári si niečo nakreslí alebo vo Worde. To sa ešte stále robí? Jasné, prezentácie a podobné veci. Že to je, vieš, to sa sme my nosili na disketách, tak oni teraz len pošlú mailom, ale je to akoby, že v princípe to isté, že tam kódovania a tieto veci by sa určite minimálne, akože základné vzdelanie z informatiky by malo byť akože bezpodmienečné pre to, čo čaká tie deti. Určite s AI-kom by sa napríklad už aj mali... Aj s týmto pracovať a zodpovednosti sa učiť akoby s tým, že ako pracovať s tým, lebo potom presne však tí psychológovia hovoria, že tie decká majú hrozne veľa psychologických problémov. Dnes už každé druhé dieťa má papier na niečo. Čo je tiež pre mňa hrozne zvláštne. A rušia sa psychologické poradne. Toto. Aj málo. Proste detských psychológov je málo. Že nerobí sa s tými deťmi. Stále je tam taká zvláštna stigma, že tí rodičia sa, mám pocit, boja priznať si to, že to dieťa má problém a teraz s tým treba začať pracovať. Čiže odstigmatizovať tieto veci. No a čo je úplne pre mňa, akože tak je náboženstvo. To je jedna vec, ktorá ja stále neviem pochopiť, jak sa učí. Ako sa učí? Aha, akože ja nemám problém s vierou a vôbec žiadny. Ja aktuálne síce nie som veriaci v živote, ale nikdy netvrdím o sebe, že nebudem, pretože sa premieňam ako človek stále a chvála Bohu, že sa mením, lebo robím nejaké kroky v živote, to už je jedno aké. Ale pre mňa to, že delíme decka na náboženstvo a etiku, je úplný nezmysel. Lebo nech majú všetci etiku. A to, že na náboženstve učíme jedno náboženstvo, je podľa mňa ďalší obrovský nezmysel. Lebo viem, že sú krajiny, a nebudem menovať, aby som nepovedal blúd, iba si myslím jednu, kde som bol, že to bolo vo Fínsku, a že si pamätám, keď som tam bol na škole ako dieťa sa pozrieť, tak mali predmet, že religionistika na základnej škole. Mali všetci etiku a mali všetci religionistiku. To znamená, že to mali všetci furt spolu a na tej religionistike sa učili o všetkých náboženstvách. A to je podľa mňa základné vzdelanie. Lebo sa naučíš o tom, že tých náboženstiev je tisíce. A rôzne viery môžu byť aj tisíce bohov, ktorí akože vo svete sú a ku ktorým ľudia zhliadajú. A ty máš ako základný balík dostať všetko a potom, keď budeš v adolescentnom období alebo už budeš dospievať alebo budeš dospelý, tak si vyber, že čo tebe vyhovuje. Je to v poriadku. Ale to, že my deti, ktoré sú ešte nesvojprávne podstate a nemajú žiadny názor, tak my ho vnútime tým, že ich dáme na náboženstvo, tak to mi príde scestné veľmi. Ináč to AI, ja som tým začal, že teda som si pozeral, ChatGPT mi mal trošku pomôcť a teda nepomohol mi až tak extrémne. Ja som teraz pozeral alebo čítal takú správu. V Spojených štátoch je dosilné také hnutie najmä dubbingových hercov, ktorí sa snažia teraz si dobre vydúpať podmienky pri počítačových hrách a videohrách. Že teda tam sa naozaj boja toho, že tí vývojári začnú používať. Ale tam už myslím, že to prešlo cez ten štrajk, keď bolo. Minulý rok, keď sa aj nevysielali filmy a nešli do premiér, tak to bol taký štrajk, kde presne dubbingových hercov a scenaristov hlavne a podobných, aby mali uzákonené, že nemôže tú ich prácu robiť AI. Lebo majú odbory. Takže my nemáme odbory stále na tieto veci. Čiže u nás neexistuje, že pôjdu scenaristi do štrajku s týmto. Čiže zatiaľ je to aj u nás sa to už dubbingu aj deje dokonca, že už ti vedia zavolať s tým, že chceli by tvoj hlas, ale bez teba. Nemusíš chodiť a je to iba o tom, že či dáš súhlas alebo nie. A to, že zavolajú, je len dobrosrdečnosť tých ľudí, že sa poznáme a že ten trh je malý. Ale v princípe my na to nemáme zákon, čiže by nemuseli volať a kľudne by mohli použiť z databázy ten hlas. To je dosť veľký prúser. Čiže vnímaš to ako reálny problém? No to určite a bude väčší a väčší. Myslíš, že to aj vieme nejako ošetriť do budúcna? Ja som síce dostal také odporúčanie od pár ľudí, ktorí akože robia s touto technológiou a mal som s nimi nejakú diskusiu, tak mi vraveli, že tie najkatastrofickejšie scenáre, ktoré píšu ľudia, sú s najväčšou pravdepodobnosťou, že sa nenaplnia, že to je možno to také veľmi katastrofické. Tak ma tak upokojovali. Ale toto znie ako dosť seriózny prúser. Je tam nejaké riešenie podľa teba? Myslíš, že aj tie odbory, keby sme ich tu urobili... Hej, tak by to možno pomohlo, ale tak u nás my stále nemáme, myslím, že ani na stalking internetový nemáme zákon.
že akoby, že môže ktokoľvek bombardovať a stolkovať a tá typ kyberšikana stále není postihnuteľná zákonom. Bude to už záver nášho podcastu, náš čas pomaličky končí, tak ja by som to zakončil netradične. Ešte som asi sa nikoho z hostí nepýtal. Aká je podľa teba taká najzásadnejšia kniha v tvojom živote, ktorú by si určite odporučil napríklad deckám, ktoré sú rovnako v prostredí, v akom si vyrastal ty a nemajú možnosť ako keby vidieť ten širší svet, taký ten širší kontext, nespoznali ešte svoju pani Oľhovu. Ktorá kniha je podľa teba taká, že mind-blowing úplne? To je strašne ťažké. Dobrého stresu som ťa teraz dal, dúfam. To je hrozne ťažká otázka, lebo tých kníh je kvantum dobrých. Je, ale hľadáme best of. Môže byť 3, pokojne, akože nemusí byť 1. No tak vieme, že asi to nebude Pasliovce Valasy. Akože bude to možno mainstream, ale jedno z tých troch, ja by som určite išiel po tom Hararim. Lebo je to ľahké čítanie, ktoré má obrovské množstvo informácií, ktoré sú veľmi dobre naväzujú na seba, veľmi dobre sa to číta a vytvára to tak, hlavne tá prvá kniha, to Sapiens, vytvára veľmi taký globálny obraz tej spoločnosti a ľudstva a jednotlivcov a to, ako veci sa navzájom ovplyvňovali. Čiže asi by som... A hlavne je to dobré aj čítanie podľa mňa pre mladšiu vekovku, že to je pútavé a nie je to až taký zával. Lebo potom sa to dá presne porovnať s Jared Diamond, čo vyhral Pulitzerovú cenu za osudy ľudských spoločností. A to je obrovská bukreta, kde vlastne to je akoby to isté, čo píše Harari, len to píše že absolútne dopodrobná do detailu. A to už je ťažké čítanie. Čiže toho Harariho by som určite si prečítal. Kľudne aj všetky 3, lebo sú super. Aj ten Homo Deus. A potom 21 rád pre 21. storočie. To sú výborné knihy. Za mňa išiel hocičo od Zweiga, pretože tam či už Svedomie proti násiliu, to je výborná kniha, ktorá sa hrá s náboženstvom a s obdobím reformácie náboženstva v Európe a krásne kritizuje to, že to farizejstvo niektorých... Ja mám ťažké srdce na náboženstvo. Na vieru vôbec. Ja milujem akože všetko, v čo ľudia veria, je to krásne a milujem tú mytológiu a príbehy okolo toho a mám problém s dogmami. A práve tomu sa venuje tá kniha, že aké tie dogmy vedia byť nebezpečné, ako vedia sami popierať vlastné náboženstvo. Čiže Svedomie proti násiliu, aj tie Svet včerajška, to sú úplne že úžasné knihy. A čo ešte také? Ako už si ich dal toľko, že už by si mohol byť aj pokojne sám so sebou, ale ak teraz máš taký ten pocit, že musíš stále ešte nejakú nájsť, že tá top ešte neprišla. Lebo tých kníh je kvantum. Ale posledné, čo ma fakt, že veľmi príjemne potešilo, nech aj z ekológie niečo vyťahnem, tak je krásna kniha od Absintu, od vydavateľstva Absint a to je, že o čase a vode. A to je nádherná kniha, kde taký islandský spisovateľ píše o ekologickom probléme aktuálnom, ale nepíše ho tak radikálne. Viem, že ľudia vedia odstrašiť, keď sú tie názory radikálne, iba hrozia prstom a vlastne si to nič nezoberieš, ale on to berie cez príbeh svojich starých rodičov, ktorí vyrastli na ľadovci, ktorý už teraz nie je. A zároveň do toho presne vyťahujem tibetskú náhornú plošinu, čo je obrovský zdroj vody pre celú Strednú Áziu, ktorý vlastne môže spôsobiť veľmi veľkú vojnu v Ázii, keby Čína chcela zobrať tú náhornú plošinu absolútne, že ju prevziať kontrolu nad ňou, čiže by odstrihla Indiu a všetky krajiny smerom na juh od vody. Čiže vlastne on cez rôzne príbehy, aj mytologické a prepája hlavne mytológiu Ázie a Islandu, že ukazuje tú podobnosť, že sme vlastne všetci jedno a že tie príbehy sú strašne podobné, tak ukazuje vlastne, aký máme ekologický problém. A ukazuje to veľmi s takou láskou, že to nie je agresívne. A na nikoho nehádže vinu, len hovorí o tom, že nesmieme zabúdať, že sme jedna spoločnosť, celý svet. Jakub, ďakujem ti doslova za inšpiráciu. Nielen pre mňa, ale asi aj pre ostatných na nejaké dobré knihy. Ďakujem, že si prišiel do podcastu Erasmus plus inšpirácie. A čo na záver, decka, mladí herci, chodte na Mobility, lebo Jakub Jablonský na Mobilite bol a bolo super. Bolo to dobré. Ďakujem ti pekne, že si prišiel. Ďakujem aj za pozornosť. Drž sa. Čau. Ahojte. A vy ahojte a vidíme sa opäť pri ďalšom dieli podcastu Erasmus plus inšpirácie.